Absolútne rekordy novonakazených, keď za uplynulý týždeň pribudlo v okrese 722 pozitívnych, čo je vyše 43% testovaných a rapídne sa zhoršujúca situácia v Ľubovnianskej nemocnici. To je aktuálny stav vývoja tretej vlny pandémie. Na lôžkach covidového oddelenia leží 35 pacientov, z toho 24 potrebuje kyslíkovú podporu a 4 sú vo veľmi ťažkom stave na umelej pľúcnej ventilácii na ARO oddelení. Navyše hospitalizované sú už aj deti, v útorok ich mali 7, nemocnica podnikla ďalšie kroky. Reprofilizujeme 15 lôžok na detskom oddelení, aby sme si uvoľnili covidové lôžka na covidovom oddelení a aby sme aj centralizovali prácu na detskom oddelení tak, lebo začínajú nám chýbať veľmi sestry. Celkovo vypadlo 10% personálu, z ktorých je 20 pozitívna na ochorenie COVID-19. Je to veľmi náročné, aj z nášho oddelenia je jedna kolegyňa na PNK, je pozitívna. Všetci sa striedame na tom covidovom oddelení, všetci sme už vyčerpaní. Bojím sa, že keď to takto bude ďalej rásť, tak bude s tým problém. Je to tak na úplnej hranici, kedy vieme robiť aj covidovú medicínu, aj akutnú nechirurgickú medicínu, aj akutnú chirurgickú medicínu. Všetci tak dúfajú, že sa situácia nebude zhoršovať. Pozitívom oproti druhej vlne je, že nemocnica je tento raz pripravená lepšie po materiálnej stránke a aj skúsenosťami a pridáva k tomu liečebnú novinku. Aj v Starej Ľubovni začali s terapiou monoklonálnymi protilátkami. Celkom má nemocnica takmer 300 dávok. Už ich podala prvým pacientom. Ide o liečbu COVID pozitívnych pacientov, ktorí túto liečbu môžu dostať ambulantne do 7 dní, kedy klinika ešte nie je veľmi rozvinutá. Predpokladá sa tak, že táto liečba zabráni ťažkému vývoju ochorenia a nebude nutná hospitalizácia. Už teraz musia pacientov s nákazou presúvať aj do iných nemocníc. Na tunajšom covidovom oddelení ležia pacienti od 1 do 86 rokov. Po väčšine prípadov sú to ľudia, pacienti nezaočkovaní. Štatistiky hovoria jasne, že tá zaočkovanosť má vlastne je nízka a tí očkovaní sú tu fakt hospitalizovaní minimálne a s ľahším priebehom. Určite je to aj veľmi psychicky náročné a vlastne niekedy sa ťažko hľadajú slova, keď ten pacient možno aj mal na výber, mohol sa dať zaočkovať, mohol získať tú lepšiu ochranu, aby mal ten priebeh miernejší. Je nám to strašne ľúto, je to smutné.